Ahojte, vítajte späť. Krátke video o skalných obydliach v Vrhlovce. Sa ma Peter pýtal, že či aj Pukanec, tak asi myslel toto. Alebo viac ľudí sa ma pýtajú, a Alpy? A neviem čo, tam Rocky Mountains v Amerike. Tak moja odpoveď na všetko je áno, všetko sú skamenené tehlové budovy. Alebo odpoveď meltologická je, že všetko sú skamenené. Všetky kamene vznikli z tehal. Je tuto, kde vidím tehly. Tu vidím tehly, ktoré zostali nepoškodené. V tejto stene. Tu vidím tehly, nie je to vytesané. Takéto bloky tiež vznikajú veľké, menšie kamene. Ako to všade vidíme. Vidíte, aké to rozstavené. Keď to takto vytesali, tento všetok materiál znútra do pravých uhlov a úplne hladké, tak prečo túto stenu takto dosrali? Tá už sa rozstavila. A tieto pásy, to nie je vytesané, ani betón to nie je. To je všetko toto isté. Rady tehal, pozrite sa tu. Vidíte to? Že to boli tehly. Aj tu ešte vidno nejaké bloky. Tu ešte tehly. A toto boli takisto tehly. Nie je to vytesané. Takto narovno steny do pravého uhlu. Tuto ešte farba C14 stehal. Tu vidno nejaké tehly. Rady tehal to boli. Vidíte tu stále tie vodorovné čiary. Všade. Takže obydlia nie sú vytesané, ako vás budú sa snažiť. Tu vidíte to távenie tehal. Tento stĺp. Natavený. To boli všetko tehly. Vápenec. Sú rozstavené tehly a malta. Rozstavená stena. Nie je vytesaná. Nie je to vytesané okienko. Je postavené stehal. Taká tá hrubá stena. Otesaná z jednej strany, otesaná z druhej strany. Hej. Úplne takto narovno. Takúto plochu. No tak to boli iní majstri. Všetko je zo stehal postavené a skamenené. Takéto bloky sa vytvárajú. Skoro jak na pyramíde. Nemusíme nikam chodiť. Vrhlovce. Ďakujem vám pekne za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutia s vami.